Slovenský premiér Robert Fico svolal na zítra Bezpečnostní radu státu. Má se zabývat správou slovenské informační služby. Ta podle Fica dokládá snahy opozice a neziskového sektoru jeho kabinet sesadit a zemi destabilizovat. Kvůli jejímu obsahu chystá přijmout preventivní opatření. Stejný dokument prezentoval Fico včera i před poslanci na uzavřené schůzi. Opozice premiéra kritizuje a zpochybňuje obsah zprávy, kterou má za zmanipulovanou a politicky motivovanou. Téma teď probereme s Milanem Kňažkem, bývalým slovenským ministrem zahraničí a také hercem. Přeju hezký den. Dobrý den, prajem. Země v ohrožení nebo vládní snaha zdiskreditovat opozici? Jaké je vaše hodnocení těch posledních událostí? No, skúsme si pripomenúť fakty. Fico nedávno veľmi zhoršil naše vzťahy s Ukrajinou, konkrétne so Zelenským, pretože vyhlásil, že ak nebude plyn, ruský plyn, ktorý bude prúdiť cez Ukrajinu, tak zruší sociálne dávky pre ženy a deti, ktoré utekajú pred vojnou. Toto samo o sebe môže byť vyjadrením sociopata, treba asi nazývať veci pravým menom. No, na druhej strane berme do úvahy množstvo, viac ako 100 odborníkov z oblasti psychológie a psychiatrii, ktorí odporúčajú Ficovi, aby sa išiel radšej starať o svoje vlastné súkromné zdravie a aby prestal terorizovať krajinu, pretože to, čo robí, je už ďaleko za hranicou aj zdravotného uspôsobenia. Na druhej strane už dlhodobo pozorujeme, že Fico sa odkláňa od strategickej pozície Slovenska, od pozície, ktorá patrí jednoznačne do Európskej únie a k bezpečnostnej štruktúre NATO. Nič nepomôžu ani demagogické reči, že stále zotrvávame v tej pozícii, keď jeho vlastné skutky ho usvedčujú, že robí pravý opak. Ja už som to dokonca označil za vlastizradu a pevne verím, že sa bude za to zodpovedať morálne a politicky celkom určite, a či aj právne, to nech odpovedia právnici a ukáže čas. Takže Fico je patologický luhár a demagóg, ktorý s touto komunistickou minulosťou znovu útočí na občiansku spoločnosť. Znovu chce ako zabrániť, aby občania uskutočňovali svoje občianske práva. Zhromažďovať sa podľa toho, ako cítia, či tá vláda si koná svoj mandát zodpovedne alebo nie. Takže situácia je veľmi zlá momentálne na Slovensku a ja som prekvapený, že pán prezident mlčí a som prekvapený tiež, že niektorí členovia opozície z niektorých politických strán, konkrétne z Hlasu, to je tá politická strana, ktorú založil súčasný pán prezident, že jednoznačne sa nepostavia proti takýmto praktikám, pretože na toto Fico nemá mandát. Na druhou stranu je to demokraticky zvolený politik, který má podporu občanů, tak na tom se něco mění? Podporu má časti občanov, keď si to vezmete, keď to kvantifikujeme, tak je to možno každý 5., každý 6. občan, ktorý volil toto zoskupenie. Takže má mandát vlád, ale nemá mandát na to, aby zásadným spôsobom degradoval našu zahraničnú politiku, ktorá bola prijatá pred 30 rokmi na základe širokého politického a spoločenského konsenzu. A toto Fico nemá. Čiže správať sa tak, ako sa správa, kde strácame našich partnerov, kde pomaly už na stretnutia, kde sú nejaké informácie, ktoré by mohli byť nebezpečné zo strany Ruska, pre ktorého sme nepriatelia všetci, tak tam už Fica ani nepozývajú. Skrátka, ja si myslím, že na toto Fico mandát nemá. Žiadne voľby víťazného neoprávňujú k tomu, aby zásadným spôsobom menil strategické smerovanie krajiny. Pojďme se ještě podívat na tu zprávu bezpečnostních složek. Podle Roberta Fica je cílem údajných protivládních aktivit vyvolat zásah bezpečnostních složek proti demonstrantům. Avizoval, že proto stát přijme opatření. Co by to mohlo být podle vás? No, to je otázka na Fica. Zrejme by chcel donútiť políciu, aby zakročila proti mierovým demonstráciám na Slovensku. Inak takým,
ktoré zvolával aj v opozícii, aj on, a bolo ich nespočetné množstvo, dokonca ich zvážali autobusmi a tak ďalej. Čiže Fico je demagóg, ktorý sa snaží zmanipulovať aj bezpečnostnú radu a iných ministrov, ale a pokiaľ ide o tú službu, Slovenskú informačnú službu, no tak to je ako niekde v nejakej africkej krajine, radšej ju nebudem menovať, kde syn bývalého policajného prezidenta za veľmi čudných okolností je neústavným šéfom Slovenskej informačnej služby, inak súčasť delegácie, ktorá bola teraz v Rusku, kde stvorne vyhlasovali, že dokonca je tu aj taká krajná možnosť, že by sme zvažovali vystúpenie z Európskej únie, teraz Európskej únie, áno, pretože situácia sa môže meniť a vyvíjať. No, skrátka začali celkom seriózne diskutovať o niečom, o čom sa diskutovať nemožno na tejto úrovni. Takže ja si myslím, že Fica treba zastaviť, kým nenarobí viacej škody. A už keď, dovolte mi byť trošku ironický, keď už táto bezpečnostná služba zistila, ako občania chcú údajne Majdan urobiť na Slovensku, asi si celkom nepremyslel, čo to je Majdan, pretože tá vláda postrieľala, vládne zložky postrieľali okolo 100 týchto demonstrantov. To hádam nechce na Slovensku takýmto spôsobom zakročiť. A je pozoruhodné, že táto Slovenská informačná služba nezistila, ako ubližuje Slovensku často protizákonne a v rozpor s demokratickými pravidlami práve Ficova štvrtá vláda, ešte viac ako tie 3 predtým. Mohla by napríklad informačná služba zistiť, ako zmizol Vietnamec na našom štátnom lietadle cez Moskvu, keď urobili teroristický čin, že uniesli Vietnamca v Nemecku. A nemecká polícia to vystopovala až na hotel Bôrik v Bratislave, kde vtedajší minister vnútra oklamal Poľsko, aby im umožnili prelet ponad Poľsko a tvrdil, že je v tom lietadle. Čo takisto je lož. Mohol by som takto dlho pokračovať o jeho výčinoch, ale zrejme chce nanútiť obyvateľstvu, že za všetkého zlyhania asi môže tých 3000 doktorov, lekárov, ktorí podali výpoveď, a asi 800 hercov, ktorí údajne len čítajú cudzie myšlienky, ako sa vyjadrala ministerka kultúry, ktoré máme zo zahraničia. Neviem, aké zahraničie myslia. No, skrátka, situácia sa blíži k autoritatívnemu režimu. Rozumím. Pretože to je jediná možnosť, aby Fico mohol zostať tam, kde je. Pohled bývalého slovenského ministra zahraničí na dění ve Slovensku. Milan Kňažko byl s námi ve spojení. Díky moc krát a přeju hezký den. Ďakujem, pekný deň prajem.